V dnešnom krátkom videu sa pozrieme spolu na nové farebné prevedenie slúchadiel Focal Batis MG grafénovú sivu. Slúchadlá dostanete v takejto peknej taštičke, ktorá farebne ladí so slúchadlami. A vo vnútri sa nachádzajú už tradične Batis MG v grafénovom prevedení. Jedná sa o Bluetooth slúchadlá, ktoré však majú meniče z vyššieho modelu Focal Clear MG, čiže sú takým skvelým prienikom medzi slúchadlami na vonka, na cesty a klasickými hi-fi slúchadlami. Vnútri v krabičke je ešte analógový 3,5-kový jack a takisto tu máte aj USB-C, keďže slúchadlá majú vstavaný DA prevodník. Poďme si vypočuť, ako teda hrajú. Slúchadlá Batis MG sú skvelým doplnkom alebo upgradeom pre všetkých, ktorí hľadajú skutočný hi-fi zvuk na cesty alebo napríklad do práce, keďže tieto slúchadlá sú vybavené aj ANC-čkom. My už ich pre vás tu v štúdiu zahrávame a tešíme sa na vašu návštevu.